Opitý Slovák spôsobil na palube lietadla poriadny rozruch. Tanec speváčky Dua Lipa z Bratislavy sa stal virálnym. A mladí Slováci ovládli olympiádu v programovaní. Aj dnes si pre teba redakcia Refresheru pripravila zaujímavé novinky. Vítaj pri Fresh News. Slovák spôsobil na palube lietadla poriadny rozruch. Zasahovať musela aj polícia. Muž pod vplyvom alkoholu cestou z Malorky do Bratislavy narobil posádke a pasažierom veľké problémy. Informujú Topky.sk. Svoj zážitok pre portál opísal čitateľ Gabriel. Už do lietadla nastúpil značne pod vplyvom alkoholu. V lietadle obťažoval letušky a slovne napadal spolucestujúcich. Keď ho letuška vyzvala pri štarte lietadla, aby odložil fľašu s alkoholom, odmietol to. Lietadlo malo kvôli incidentu preto v pondelok vyše hodinové meškanie. Pilot sa musel vrátiť zo štartovacej dráhy a personál na agresora zavolal políciu. Na letisko následne dorazili 3 policajné autá a muža odviedli. Tanec speváčky Dua Lipa z Love Stream Festivalu v Bratislave má viac ako 24 miliónov pozretí. Svetová hviezda otvorila koncert svojim hitom Physical a spolu s tanečníkmi predviedla skvelé tanečné kreácie. Jednou z nich bol aj tanec pri mikrofóne, z ktorého sa nečakane stalo virálne video, ktoré obletelo celý svet. Natočil ho účastník koncertu Juraj Dobiš a cez sociálne siete ho zdieľalo viacero ľudí. K dnešnému dňu má už viac ako 24 miliónov pozretí. Atmosféru festivalu mapoval aj môj kolega Šajmo, ktorý okrem iného zisťoval, čo by Slováci speváčke z Británie odkázali. Keď máš čas a keď má rada pivo alebo hoci čo, tak ju čakám. Konečne ju niekto zavolal von. Celý Šajmov backstage z Love Stream Festivalu nájdeš na našom YouTube kanáli. Odzvonilo konečne spaľovacím motorom. Do sériovej výroby prichádza elektromobil, ktorý by mal byť schopný najazdiť až 11 000 km ročne, a to čisto zo slnečnej energie. Holandský startup Lightyear predstavil svoj revolučný koncept už v roku 2019. Teraz sa dočkal sériovej výroby. Auto bolo navrhnuté tak, aby za jednu hodinu dokázalo cez slnečné panely nabiť svoje batérie až na 10 km. Firma uvádza, že ak by vodič denne dochádzal do roboty 35 km, nemusí auto nabíjať zo siete až 7 mesiacov. Celkový dojazd pri plnom nabití sa odhaduje na 500 až 600 km aj vďaka aerodynamickému dizajnu s nízkym odporom vzduchu. Za novodobý elektromobil si však priplatíš. Cena sa pohybuje okolo 150 tisíc eur a prvá várka je už vypredaná. Automatické krmidlo pre rybičky či herná konzola. Mladí Slováci predviedli svoje zručnosti na olympiáde v programovaní. V budúcnosti bude 9 z 10 pracovných miest vyžadovať digitálne zručnosti. Aj preto sa Slovak Telekom spolu s ďalšími partnermi rozhodli vytvoriť priestor pre mladých v IT. Súčasťou projektu Enter bola aj olympiáda v programovaní, do ktorej sa zapojilo množstvo šikovných žiakov základných a stredných škôl so svojimi projektmi. Vytvorili sme hernú konzolu, na ktorej sa dajú hrať 4 hry. Máme Pong, Connect 4, Snakes a potom ešte aj futbal. Takže my sme vyhrali s projektom Mikrobity ako asistenti a asistentom na špeciálnej škole. A v podstate tento náš projekt slúžil na to, že pomáhal asistentom, keď potrebovali asistenta učiteľ potreboval asistenta, tak na Mikrobity stlačil tlačidlo, išiel asistent do triedy. Ambiciózne projekty mladých Slovákov zaujali aj Samuela Kováčika, známeho ako Vedátor. Ale tu kopa takých zlepšovákov, ktoré by som niekde chcel využiť. Napríklad chalani urobili, že prikrmovatko rybičiek, neviem, či chalani asi je babi, ktoré niekto ide na dovolenku a jediné, čo potrebuje, aby mu niekto chodil prikrmovať rybičky raz, dvakrát za deň a kvôli tomu tam musí cestovať pol hodinu, má takéto zariadenie, ktoré pustí a každých pár hodín prisype rybičkám takto len tak medzi prstami. Úplne, že geniálne jednoduché a koľko času to vie ušetriť. Život bez technológií si dnes vie predstaviť len málo kto. Svoje o tom vedia mnohí známi influenceri, ktorí si aj vďaka svojim digitálnym zručnostiam vybudovali kariéru. Prečo je podľa nich dôležité vzdelávať mladých práve v tejto oblasti? Lebo sú nové joby, každých pár rokov sa ten trh mení a keď sa niekto stále nevzdeláva, stojí na mieste a zaspí na vavrino. Pretože táto sféra je naša budúcnosť a keď začnú už v tomto veku, kedy sú ešte na škole, majú to ako kurz zadarmo, tak je to pre nich brutálny bonus, takže dievčatá, idete do toho. Slovak Telekom sa chce podieľať na výchove novej smart generácie a aj v budúcnosti chystá podobné projekty. Áno, určite s týmto budeme pokračovať jednak celým projektom Enter a podporovať naďalej vzdelávanie, ale vyhrásime aj ďalší ročník Enter olympiády. Ak máš aj ty ambíciu zúčastniť sa, viac o projekte Enter sa dočítaš na ich web stránke.
Dnešné Fresh News sú na konci. Ak si bol alebo bola na Livestream festivale, napíš nám pokojne do komentáru, čo sa ti najviac páčilo. A my sa vidíme na budúce. We'll be right back.